A teraz, čo s týmto? Poďme si to ofarbiť, aby sme sa k tomu vedeli odvolávať. Takže čo s týmto výrazom vieme spraviť? Ako spočítame sumu nekonečného radu z jednej štvrtiny umocňovanej stále na vyššie a vyššie číslo? To znamená, stále pribúda menšia a menšia časť, menší a menší zlomok, až taký malý, že je skoro nulový. Kedysi, no nie až tak dávno, pred pár storočiami, možno 200, niečo vyše 200 rokov dozadu, čo nie až tak dávno, prišli matematici na koncept limít. Inak povedané, keby sme šli naozaj do nekonečna s týmto n-kom, tak by sme tam mali jednu štvrtinu umocnenú na strašne veľké číslo, povedzme skoro až na nekonečno, nemôžeme to takto úplne zapísať, ale pre lepšiu predstavu, tak by sme mali 1/nekonečno. A to 1/nekonečno, akože tak v abstraktnej predstave dáva, alebo je totožné s nulou, lebo máme jednotku rozdelenú na nekonečne veľa nulových častí, čo je v podstate nula, ale stále sme sa v histórii borili s tým, že dobre, tak keď to nulí, tak to môžeme ignorovať. Ale nemôžeme to ignorovať, pretože celý tento súčet dá nejakú konečnú hodnotu. Takže ako môžeme sčítať nuly a získať niečo nenulové? Nedáva to zmysel. A práve preto sme prišli na koncept limít. Čiže ak chceš zrátať sumu nekonečného radu, zober si limitu. Takže zober limitu. Ale teraz čo? Ako? Dobre, tak poďme, označme si tento výraz hviezdička, takže ten výraz hviezdička si napíšeme sem. Dvakrát suma n ide od 1 do nekonečna, 1 štvrtina na n tu. Zober limitu a tu nás dajme, že suma radu nejakého. A my vieme, že to bude geometrický rad. Geometrický rad. A ako vieme, že to je geometrický rad? No ono to je, vychádza z toho, že máme jednu štvrtinu, to je táto tu hodnota, prvý člen toho radu je jednotka, čiže na prvú. Potom máme plus jedna štvrtina na druhú, plus jedna štvrtina na tretiu, plus 1 štvrtina na štvrtú plus a tak ďalej až do nekonečna. V podstate n-ko ide od jednotky cez dvojku, trojku, štvorku až do nekonečna. Tými úpravami predtým sme získali z toho pôvodného čísla, ktoré sme mali tu, iba čisté n-ko, čo nám uľahčuje situáciu. A tým pádom vieme, že toto je geometrický rad, pretože každý ďalší člen je násobený nejakou konštantou, čo sa nazýva kvocient. Tak poďme to nejak trošku ešte zanalyzovať a rozobrať. Tento tu člen geometrického radu označme A1. Tento tu člen A2. Tento tu člen A3. Tento A4 a tak ďalej. Hej, to sú proste nejaké členy. A teraz chceme spočítať, že konečný rad. Že povedzme, posledné číslo bude 1 štvrtina na nejakú I tu. Na nejaké neznáme číslo I. Takže tento člen bude AIT člen, alebo člen AI. A samozrejme, môžeme teraz tvrdiť, že súčet tých I členov sa niečomu rovná, nejakému konkrétnemu konečnému číslu. Ale zároveň, a to si nejdeme teraz ukazovať, ale dá sa to ľahko ukázať, vieme, že súčet tých i členov sa dá vyjadriť vzorcom, že zoberme prvý člen, zoberme kvocient tej postupnosti, vynásobme ho počet členov krát, respektíve umocníme ho na tú i tu, odčítajme jednotku a do menovateľa dajme kvocient minus 1. My vieme, že tá a jednotka je vlastne 1 štvrtina, ale koľko je kvéčko? Čomu sa rovná kvéčko? Kvéčko je v podstate podiel
dvoch za sebou idúcich členov, čiže kvečko a ľubovoľných. Dá sa dokázať samozrejme, že to platí pre všetky tie členy tej geometrickej postupnosti, ale princíp je takýto, že zoberme napríklad člen A3 lomeno A2. A3 je 1 štvrtina na tretiu, lomeno A2 je 1 štvrtina na druhu. My vieme, že tie exponenty sa vyškrtajú, čiže v menovateli ostane jednotka a v čitateli iba 1 štvrtina. Takže kvocient sa rovná 1 štvrtina. Čiže tu vieme napísať miesto toho otáznika 1 štvrtinu. A tým pádom suma toho konečného geometrického radu, ktorý máme tu, po toto ičko, sa rovná 1 štvrtina krát kvocient 1 štvrtina na i tu minus 1 lomeno 1 štvrtina minus 1. Takže máme tento čiastkový súčet,